Takže vás vítam, tu je dneska prišli na 28. zastupiteľstvo, obecnom zastupiteľstve. Žiaľ, konštatujem, že sme dneska neuznášania schopní, nebudeme volať poslanca ako v decembri, lebo fakticky už proste je to asi takým pravidlom. Takže. Neaktívne platné. Bezpredmetné. To teraz zvykne byť pravidlom, akože, že poslanci sa nezúčastňujú, alebo ako to je? Alebo sa zvolebnieva? Neviem, máme takúto situáciu tu už druhýkrát. Naposledy nám pomohol pán poslanec Štovko, ktorý nám prišiel tu, ale za podmienky, že budeme hlasovať len k jednému bodu. Tiež tam bude rozpočtové opatrenia. Dnes tu máme znova rozpočtové opatrenia, možno sa zvolebnieva. No aj začiatok roka kalendárneho, ja ešte viem, tieto dnešné rozpočtové opatrenia riešia aj vo vlastnej kompetencii, je tam dostatok peňazí v jednotlivých položkách. A tieto veci sme si aj s poslancami na pracovnom stretnutí prešli, tak tomu nerozumiem. Mne ostáva veriť, že fakt sú zaneprázdnení alebo majú nejaké choroby a možno som naivný. Lebo ignorovať obecné akcie v poriadku, ale ignorovať fungovanie obce, to je troška také nepochopenie poslaneckého mandátu. Uvidíme snáď v ďalších zastupiteľstvách to bude rozumnejšie, že si vstúpime do svedomia a doklepeme to do nových volieb a neohrozíme fungovanie našej obce. Takže ďakujem vám všetkým za účasť. Prajem vám pekný víkend a snáď len Slovensku do toho. Ďakujeme. Je to smutné, že z 9 poslancov prídu 3 na zastupiteľstvo, to je na zamyslenie. Ako musím povedať, že sa ospravedlnili, ale už je to opakovanie, je to dvakrát. December bolo to isté, to už je také, no. Dúfam, že fakt to je ospravedlnenie je opodstatnené, no oni to je také čudné. Pekný víkend. Pekný víkend.